Teraz sme mali battle a bolo to veľmi super. Páči sa mi tu pretože je tu veľmi dobrý kolektív a máme aj super trénerov, takže za to veľmi ďakujem. Napríklad Strašidelná noc sa mi veľmi páčila a bolo to veľmi super. Som tu už vlastne druhý rok. Je tu aj veľmi veľa dobrých ľudí a s každým som sa skamarátila. Veľmi sa teším na dnešné vystúpenie. And I'll drive all day with not a care in the world. Amber eyes, you're giving me butterflies. So I'll drive all day with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me, sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy. In the moonlight, so I'll drive till dawn with not a care in the world. And girl, your smile shines brighter than the night sky, so I'll drive till dawn with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me, sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me, sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy. Got the fire warm and the stars are out tonight. All I need is you and I. You're the one I adore, and with you by my side, we are free in paradise. When you kiss me, I feel like paradise. It may be the coldest outside, but when you touch me, it's like a summer night. It may be the coldest outside, yeah. We got the fire warm
warm and the stars are out tonight. All I need is you and I. You're the one I adore, and with you by my side, we are free in paradise. We got the fire warm and the stars are out tonight. All I need is you and I. You're the one I adore, and with you by my side, we are free in paradise. When you kiss me, I feel like paradise. It may be the coldest outside, but when you touch me, it's like a summer night. It may be the coldest outside, yeah. Bolo to veľmi super, lebo je tu aj veľmi veľa dobrých ľudí a s každým som sa skamarátila. A máme aj super trénerov, takže za to veľmi ďakujem. A ďakujem aj mojim rodičom, ktorí ma tu proste zaviezli a prihlásili na tento skvelý tábor tanečný. Takže vážne ďakujem. A páči sa mi, že všetky tie choreografie sú úplne odlišné, nie je to všetko na jeden štýl, že buď hip-hop alebo tak. Každé má niečo to svoje a každá choreografia im pripomína úplne iného človeka, ako učiteľov. Čo som povedala o Norovi? No my sme hrali takú hru, kde sme mali spoznať svojho animátora a tam bola taká zaujímavosť, že Noro vie zaspať do 3 sekúnd. A ešte viem jednu zaujímavosť, že Noro býval kapitánom futbalového tímu v jeho dedine. A že tancoval od 15 rokov. Áno, je pre mňa veľkým vzorom. Vlastne vďaka nemu táto celá tá helpa vznikla a sme taký dobrý kolektív. A veľmi rád má klobúky. Sú to super aktivity, že si vlastne na ten týždeň môžeme oddychnúť úplne mimo civilizácie, ako keby medzi ľuďmi, ktorých poznáme a aj medzi ľuďmi, ktorí majú vlastne také isté záujmy ako my. Vie zaspať do 3 sekúnd a hoci kde vie zaspať. A ešte, že tancoval folklór dosť dlho. Topkové tu je, že tu máme každý deň bazén a kúpeme sa. A piatok je aj sauna. Tak napríklad, že my sme chalani tu robili niečo, ja som prišiel a bola rozpadnutá posteľ a my sme ju tu potom asi hodinu skladali. No, áno. No tak, Noro nevie plávať v pohode. Alebo tak, nie že nevie plávať, ale bojí sa plávať, lebo keď bol menší, tak mal zlé skúsenosti s tým. Na tento tábor by ste sa určite mali prihlásiť, lebo budete mať kopu skvelých zážitkov. Spoznáte veľa skvelých ľudí, ktorí majú rovnaké hobby ako vy, čo je tanec. A je to fakt skvelý tábor. Ja som si myslela, že tento tábor sa začína od pondelka, ale reálne sa začínalo od nedelu. A mne ráno volala kamarátka, že kde som, a potom som zistila, že oni sú vlastne v autobuse, ja som bola na chate v Banskej Štiavnici. Všetci sa tu zabávame, je sranda, dakedy makačka, ale stojí to za to, takže príďte. Veľa sa tu maká a strašne veľa nových vecí sa tu naučíme. Keď si chcete zamakať a zlepšiť svoj tanec, tak je to tu pre vás dobré a takisto keď chcete zažiť nejaké aktivity a strašidelnú noc, tak je to tu veľmi dobré. Jeden taká zaujímavosť o Norovi je, že nosí náramky a aj celkovo šperky, čo som si na ňom všimla. On nosí teda klobúky a on ich má tak 30 klobúkov doma.
každý je iný.